Organizujeme také podujatie špeciálne pre amatérske jaskyne, čiže Amazonky. V tomto roku to bude už 24. ročník majstrovstiev Európy amatérskych jaskyň. A v nedeľu je na programe finálová časť v Bratislavskom Starom Háji. Pozývame vás na 24. majstrovstvá Európy amatérskych jaskyň na dosťovej dráhe v Starom Háji. Príďte si na nás sadiť.